25. letná devlympiáda sa v Tokiu pre Slovensko začala sľubne. V prvý súťažný deň sa najprv zapojil do hry tenista Marek Vaco. Ten si v úvodnom kole hladko poradil s Britom Dentonom 6-3-6-1. Popoludní sa do hry dostal aj badmintonista Peter Petrovič a taktiež začal parádne. V trojčlennej skupine najprv hladko zdolal Kazacha Volkova 21-6, 21-10. Dominancia Slováka však pokračovala aj proti nasadenému Kanaďanovi s čínskym pôvodom Brandonovi Hyunhovi. Toho na centrálnom kurte náš reprezentant taktiež poľahky zvládol a zvíťazil 21-10 a 21-9. Peter si tak zabezpečil účasť v play-off v najlepšej 32 a vďaka prvenstvu v skupine snáď v úvode vyraďovačky aj priateľnejšieho súpera. Nebol som až tak spokojný s mojou hrou, ten prvý zápas bol určite ťažší, bol som taký rozospatejší, ešte nie celkom možno nejako zoznámený s podmienkami, čiže mi to dlhšie trvalo sa dostať do toho zápasu, ale tak zápasy skóre bolo celkom ľahké, akože vyhraté, ale ja nie som úplne spokojný s mojou hrou a dúfam, že sa to zlepší.